rozumieme na jedným časopad. A povedal som si, že na mojom kanále nesmie chýbať jeden z klasík, na ktorú som zabudol ja a zabudli aj ostatní ľudia. Reč je o hre Chameleon, o ktorej sa hovorilo, že graficky a gameplayovo trochu pripomína Mafiu. Zlatú českú klasiku. Ako musím zdať, že táto hra je celkom dosť kultúrna, keďže je od slovenských výrobcov, má češtinu a odohráva sa v Írsku. Aspoň myslím, že sa odohráva v Írsku. Ok, nebudeme to teda zdržovať. Vytvorím si svoj profil. Nová hra. Je to stealth hra, ok. Hello? Mike speaking. Hi, Mike. How are you? What? Good Lord! I have a day off after spending a week in the OC and the first thing I hear is you being fired? Is it true what the boys said? Don't know what they've said. That the boss fired you because you were messing with that affair? That thing about your parents? Yeah. Yeah? You're on probation for it. Christ! The list of rules you violated won't fit into the yellow pages. And for what? I tell you, it's not true. No sniper with a custom-built rifle killed your parents 15 years ago. Hey, Mike, if that's all, you better hang up. Okay, okay. You know, I'm your friend. It's only, you see, you're the first man I know to be fired from the agency. If you need anything. Yeah, I do. What is it? There are some documents mailed from MI5. Oh, Christ! I need you to take them before anyone notices. You're kidding me! Will you do it? Oh, yes. Sure I will. I should have the results of a comparison test at ballistics. Well, if anyone finds out what I do, I'm gonna be the second man I know to be fired from the agency. And then I am dead, because Marion will kill me. Well, I'll give you a call when I'm done. Yeah, and... And what? Should I arrange world peace, feed the hungry, or something like that? And thanks. Christ, you're welcome. If only I hadn't called you. See ya. Hi, Mike. Hi, you're here. It's open. Yeah, I peeked into it a bit. Professional curiosity, you know. Hmm. Man, I'm starting to believe you. How did you find out that the British seized this weapons shipment? By chance? Yeah, sure. And you were fired because the chief had nothing more interesting to do. But that sniper rifle is not the one. Do you see the lines on this bullet? The other bullet doesn't have them. Whatever. I remember it. It's altered in the same way, so the same man must have done it. It's a clue. You don't give up. You want to go to Belfast and find out the origin of these weapons? No, I'm not going anywhere. Are you sure? Hmm. Well, your wife may congratulate herself she didn't marry you. Bill, please, take this. Of course, sir. Bill, don't go inside. Wait for me here at the gate. We're leaving soon.
no. Oh, yeah? Hi, Joe. You owe me from Lahatville. Ah, you? I thought you'd call. I'd heard you'd been fired from the CIA. Yeah. So what is it now? Usual stuff. I'm going to Belfast. Usual stuff? I'm going to Belfast. Sure, no problemo. Hey, I have a tank here. Good as new. You might find it useful. Maybe. Oh, is it that bad? It will be that bad. Kapitola 1, ulice Belfastu. A tu trochu ako v Hitmanovi Silent Assassin si môžeme na začiatku vybrať zbranie, lenže si zbraň nevybereme, lebo si môžeme maximálne vybrať vybavenie. Čiže mi sa zdá, že asi si to nemôžeme vybrať. Alebo že veci, ktoré môžeme mať. Pakríž, špionážnú kameru, paralyzer, mikrofón. OK, čiže hlavnej postave, čiže nemám absolútne poňatie, ako sa volá, zabil odstreľovač rodičov, lenže nikto mu neverí. Čiže OK, začať. Nestrať O'Reillyho z dohľadu. Tak tá hlavná postava, ako dnesko mi pripomínala hlavnú postavu z Goodfellas. Hra bola uložená. Nájdi dom na Bishop Street 30. Napovieda základný pohyb V, S a D a môžeš bežať aj shiftom. Doslova ako skoro v každej hre, pokiaľ to nehráte na šípkach. Žiadame tú mapu. To čo blíka sme my a potrebujeme sa dostať. A potrebujeme sa dostať na 30 Bishop Street. Aby si videl momentálne ciele, stiskni klávesu F1 ako v Mafii. Použij ciele mise je spolu s mapou klávesa M. Aaaa, M-kom je mapa, keď podržím F1, tak mi to dá cieľe misie, ako v Mafii, iba že na rozdiel od Mafie, tak Mafia vám ukazuje hore, že aké sú cieľe vašej misie. Počkaj, čo potrebujem vyskúšať. Aha, auto vás nezrazuje. Inak je, táto hra je super, je to slovenská hra s maximálne českým jazykom, ktorá sa odohráva podľa jednej vlajky, čo som videl, tak v Írsku, ale asi v Amerike, neviem. Áno, sú tu quicksavy, čočka nie, to je first person. A F8, quick load. OK. Ako celkom až štve, ale respektíve som sklamaný, že nevyšla jedna hra takzvané slovenské GTAčko Viva Sloboda, či jak sa to volalo. A musím uznať, že tá hra mala celkom dosť potenciál pre mňa. Is starting in a minute and I bet 50 quid on it. I don't want to leave you with him. The Brits are starting to become a real pain in the ass. Okay, and what is it this time? Just one suitcase, but still keep an eye on it. If we lose it, our operation's wasted. Got it. You know me, right? All right, I'll be going now. Indikátor viditeľnosti ukazuje vzdialenosť, na ktorú tie nepřátelé mohú spatřiť.
Pokud je nepřítel nebo bezpečnostní kamera vidí, blikající ikona malého oka nebo malé kamery se objeví nad indikátorem viditelnosti. Stále máš čas na to skrýt se. Když tě nepřítel nebo kamera rozpozná jako nepřítele, ikona malého oka se objeví nad indikátorem viditelnosti natrvalo. Nepřátelé na tebe začnou střílet anebo spustí alarm. Chápem. Čiže hned na začátku máme sledovat svou misi, do piče. Damn, he's seen me. I have to be more careful. Mafia prvá misia. Zdráte s taxíkom před Morelovými mužmi. Chameleon prvá misia. Prenasleduj nějakého sráča. Aby si se dostal k pravdě, kdo zabil tvojich rodičů. Ok, stačí, keď sa keď sa zrazu nerozhodne. Ó, niekto ma asi sleduje, tak by som mal asi otočiť svoju palicu o 300... o 180 stupňov. Neotáčaj sa. Ešte som nešiel pred neho, lebo ja rozmýšľam, že... Počkaj, to je ten, ktorého sledujem, alebo nie? Ja si to uložil iba pre istotu. Inak aj fakt moja postava zozadu vyzerá ako Max Payne. NE! Nič si nevidel. Jasné, proste... Prvýkrát ma vidí. To bolo nič, to sa mi iba zdalo, okej. Vidí ma druhýkrát. Kurva, nasleduje! Je to v piči. Ja som chcel zatiaľ zraziť autom. Musím vysvetliť, ako je možné, že v Mafii... Aj keď hej, Mafia sa odohráva nejak v 20-tých rokoch. Pred minulého... Počkajte, minulého storočia. Áno, vykláňanie... By the way, chvíľu som to hral, že či tá hra vôbec pôjde. Ako povedal by som, že je to pre mňa nostalgia, lenže... Naposledy som to hral, keď som mal 8 rokov a... Nedal som ani prvú misiu. Heh. Čurák. Až do chvíle, kým sa nerozhodne táto zasratá postava otočiť sa o 180 stupňov, že? Toto je jak dávať pozor na malé dieťa. Ešte ho vidím. Som zatiaľ zodpovedný rodič. Zatiaľ sme v pohode. Hova. A to vykláňanie vyzerá divne, ale zároveň je to cool. A dostal som automatické uloženie. How did Irish grass do in the ninth? Irish grass finished dead last. Oh, I lost 50 quid, that lazy damn. You need to stop betting on anything just because it has Irish in the name. Don't ever say that again or I'll smash your face in. Okay, I was just... Drop it. Okay! You'll put 20 quid on Blue Star in the fourth race for me tomorrow, right? Okay. It came the same way as before. Sure. But this time the Brits almost got it when they were sniffing around the coffin. Počkaj, potrebujem nejaké miestečko, kde si nepovie... Euro...
že si ma všimol. Ako sa to spravil na schvalovke, ja by som zistil, ako sa volá, a nebolo to kvôli tomu, že som absolútny čurák, ktorý to posral z dôvodu mojej neschopnosti. Kdeže? Na drbiči. Bude tej hre moc vadiť, že som ho... No nie úplne stratil z dohľadu, ale že ho strácam z dohľadu. Mne úplne stačí, keď ten idiot proste tadiaľ to prejde a neotočí sa priamo na mňa. Kde je ten idiot? A do piče. Prečo sa proste ten typek rozhodne, že pôjde inou stranou ako prišiel? Proste kto ide inou stranou ako prišiel? No pravdepodobne hocikto, ale o tom sa nebudeme baviť. Neotáčaj sa, nech sa neotočí. Neotočí ani jeden, lebo... Príď k dverám a stiskni tlačítko pre streľbu lomenú akciu. Vyber špionážnu kameru a stiskni tlačítko pre streľbu alebo akciu. Ideme lockpikovať. Čiže počkaj, nejdeme. Tak do pivovaru sa mu chce... Aha, tu je na druhej strane, ešte by som išiel na piču stranu. Táto hra bude pre mňa veľká sranda. Ja si nerobím srandu, ja už sa to hra začína vybavovať. Že väčšinu tejto hry proste niekoho sledujete. Čo Assassin's Creed môže ísť so sledovacími misiami okamžite do ryti. OK, v pohode. A inak hej, odohráva sa to vážne v Írsku. Môžem ma prosím ťa zraziť? Proste ako ladne tu brzdia tie autá. Tak to nebrzdíte auto ani normálne. Aj keď hej, nie je to úplne rýchlo tie auta, čiže pohode. Stály beh. Ale na kapsuloku ako v Mafii. Stačí, keď sa neotočí a sme v pohode. Ktorá strana? Inak mimochodom, keď sa dostane niekto do takej istej uličky ako vy z hodou okolností, tak vás ten daný človek sleduje, okej? Ale nie je možné, že náhodou ste zablúdili alebo niečo. Daná osoba vás skrátka sleduje, čiže by ste mali zavolať políciu alebo byť radi, že viete nejaké bojové umenie. On si dostáva prosím povie aj, že sa mu rozviazala šnúrka. Neotáčaj sa. Zatiaľ všetko v pohode. No, radšej nie. Možno je v stenách nejaký priechod. Počkaj na momentu.
Pôjdi na pozemok pivovaru. Možno je v stenách nejaká puklina, no? Počkaj, nemôžeme proste vyskočiť na kôš a z toho košu... Nope. Chcem povedať, že vidíme na kôš a potom tam pohodlne môžeme vyletieť. No nie vyletieť, ale viete ako to myslím. Dostať sa. Dobre, tento vojok vyzerá nepríjemne. My sme tu a potrebujeme sa dostať dovnútra pivovaru. Pomáhať mi bude... doslova mi nič nepomôže. Porozprávam sa s vojakom. Neporozprávam. Bude strať vojaka moc, že... No, chcel som povedať, že idem na jeho pôdu, ale... Mám pocit, že sa tam nedostanem. Počkaj, skúsim dať quick load. Počkaj, nestrať Rodyho z dohľadu, to máš kam jeblo. Ja, to má jeblo sem. Ja, ten kokos sa vlastne otočí. Ale... Some of the gate is closed to me. I should check the walls around. Maybe I'll find some holes. Čiže on ide sem... A prejde sa zde. There's no way this way. A čiže si povedal, že musí viesť nejaká cesta... cez stenu. Tu by cesta nevede. Ale ja mám lístok do pivovaru, ja som tu na exkurziu, okej? Čiže prosím, boli by ste takí láskaví a nechali ma prejsť. Dobre, ešte raz čo povedal, lebo som ma... Ani tak nie je zmetený, ale zabudlivý. There's no way this way, či jak to povie. Teraz presne som nepovedal tú vetu pred tým, ktorú som chcel počuť. To je fakt skvelé. Čiže oficiálne som sa zasekol. Počkať, nemôže byť cesta kanálom? Ako vo Freedom Fighters? Nope. Ale tak nope. Niečo, čo by mi skrátka pomohlo dostať sa na druhú stranu. O, ďakujem dobrý moc, že ste mi Počkaj, nemám sledovať tohto čúri mrda, aby ma pustil. Tak sa chcel, aby mi ukázal, že kam mám ísť. Esbech. Ja si až teraz všimol to v ľavom dolnom rohu, čo mi píše. A povedzte mi, že ja tam nemám ísť.
za týmto idiotom a mňa si jebne. Pani, prosím, môžem ísť s vami do pivovaru? Veľmi by mi to pomohlo splniť môj detský sen. Prečo pôjdem pred ňou? Počkaj, nemôže byť tuto niekde diera v stene. Ale určite by si nevšimli to, že sa dostávam cez stenu do pivovaru. To by bolo maximálne nenápadné. Mám paralyzer a nebudem sa ho použiť. Ale tak čo, že sa nedá vyskočiť na ten kôš, aby som mohol... No, vyskočiť na... vyskočiť... Dobre, skočiť tú stenu. Tieto dvere sú úplne na nič. Cesta zatvorená. Mne podľa mňa dá za chvíľu, že mi sa selhala a stratil som Ouriena, či jak sa volá. Ouririho, či ja neviem. Šplhanie. Môžeš vyšplhať na rôzne objekty, ako sú kontajnery nebo bedne. Přiď k nižší bedne, uzdi a zastav se a stiskni klávesu proskok mezerník, předvoleno. Když budeš k bedne čelem. Aaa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 
z hlavnej postavy parkourista nebude, ale... Na niečo som kapol. Nerad to hovorím, ale... Pomocí zabití holýma rukama zlikviduješ nepřátelé tiše a bez zbraně. Nesmíš mít nic v rukou, přiblíž se k nepříteli skrčený ze zadu a stiskni tlačítko pro střelby akce. Ok, nemám nic v rukách. A jdeme stealth kill. Zatiaľ to vychádza úplne na jednotku. Mimochodom, toto bol úplne celý čas môj plán. Ja nemôžem získať jeho zbraň, tak to je celkom šejm. Ale môžem ho za sebou ťahať. Ako malé dieťa, ktoré nechce ísť do školy. Ako nemal som ani nič v rukách, ale... Toto je presne ako som to chcel spraviť, OK? Nejde tu o to, že by som to absolútne skurvil a teraz mám kvôli tomu... 59 životov, kdeže? Počkajte. Ako robím to, aby som mal prázdne ruky? Počkať. Chcel som, že háčko, že či to nie je ako v Mafii, ale asi... Do piče. Á, teraz nemám nič v rukách. Čuráci.
No, lenže ako... Paralizer, paralizer. A mimochodom celkom máš tebe, že neviem ako si mám doplniť životy. Počkaj, možno aj tuto vyskočiť. Berem to ako nie. Počkaj, menšia krabička, väčšia krabička. No a dokrabičkoval som, lebo nikam to nevedie. Nejaký rebrík, ako by som sa mal dostať na väžu, alebo niečo. Vstup do budovy pivovaru. A pivovar je... trochu vyššie. Ačiak to by som už mal byť v budove pivovaru, nie? Pokiaľ sa maximálne nemýlim. Ja, toto je asi pivovar, I guess. Nie. Inak aby ste boli v obraze, toto je oficiálne séria. A táto hra má 17 misií. Čo mi úplne vypadlo, že koľko má vlastne misií Mafia. 20 alebo 18? Tak nejak približne. Ako hej, teraz ma skoro niekto videl, ale... horší prípad je to, že ja som ho nevidel. Počkaj, môžem tam dať kameru. Pivovar podobný Mafii 2. Ibaže táto hra vyšla v roku 2005. Ale vôbec si nevybavujeme, že ktorý mesiac a ktorý... deň. OK, ako môžem vyskúčiť bez toho, aby som... tak asi nič. Asi nič a asi nič. Čiže to je no go. A asi nič. Čiže OK. Nemám absolútne poňatie, aká mám ísť, lebo sú tu všetci pozamykaní ako v Blacktail Innocence, keď si všetci mysleli, keď som bol v dedine, že roznášam mor. Čiže do budúcej epizódy si pozriem nejaký gameplay, aby som zbytočne v budúcej epizóde nebudil počkať rebríky, vyliezť na rebrík a znovu z nej zliezť je jednoduché. Tak to je super, našiel som akurát rebrík k koncu. Čiže OK, vyleziem po... a to píše. Do píše. Čiže... prenúzový prípad. Tuto by som to opäť na 4. epizódu na hru Chameleon ukončil. A niečo si 50 sa učí. A serus.